ako keby sa pod zem prepadol. Princ! No tak sa nám ukážte, hra sa už skončila. Takú by som mu jednu fukol, Faganovi. Princ! Princ! Ale chod tam, Galen! Sú priveľké, preto sa prevracajú. Iný papier som nenašiel. Aha. Správaj ty, keď vieš. Ako sa voláš? Tomáš. No? Ty si princ, pravda? Ako vieš? Moja stará mama upratuje na zámku. Niekedy ma tam vezme so sebou. Ale do komnat nesmiem. Pomáham v kuchyni. Ja do kuchyne nechodievam. A videl som ťa pred rokom na slávnosti krásy. Príšerná otrava. Všetci tam len na mňa zízajú. Spravíme ešte jednu. Ukáž. Čo to je? Káš? No čo je? Poď! Iné želničky! Kto si chytí loďku? Chytajte! Toto by mohol byť súpis zaplatených daní. Prosba grófa z Labancu o udelenie lénnych práv. Alebo je to od barona z Rohoňu? Odpuste, veličenstvo. Nedá sa to prečítať. Podpis je rozmazaný. Udelíme práva obom. Áno.
Nemôžem predsa priznať, že Artisan spracoval celú kráľovskú korešpondenciu. Toto je zas čo? Nikdy neuverím, že iba krása postačí k dosiahnutiu šťastia. Chcel by som preto hodnoty, ktoré vyznávam, ja možno považujete za smiešné, ale múdrosť a obetavosť, to sú čo za hlúposti? Nemám potuchy, veličenstvo, ale tu niekde, tu by malo byť niekde pokračovanie. Tu. Momentik. Aj keď sú cesty, ktorými sa uberáme, také rozdielne, nemalo by to brániť v mene dobrého susedstva? Ešte tu. Prosím. Samozrejme. Kráľ Filip. Iba on mohol napísať takéto nezmysly. Ešte trochu styraxu, veličenstvo. Dobre, Líza. Ale iba štipku. Minule sa mi z neho spravil červený fliačik. Hrozné. Celý deň som musela nosiť vysoký golier. Čo? To, Adam, nie, veličenstvo. Poď sem. Ukáž sa? Dobre som videla. Vrázka. Tu? Aj tu. Nechutné. Si už stará, moja drahá. Ale veličenstvo, tu Mlč. Viac ťa už nechcem vidieť v mojich komnatách. Kto sa má pozerať na tvoje vrázky? Choď už. Choď. Chudera. Ale staroba je taká ohavná. Nepozerajte sa na mňa, Leon. Nečakala som vás. A nie som ešte upravená. Vyzerám príšerne. Nie, ste nádherná, moja drahá. Nádherná, ako vždy. Počuli ste už, čo vyviedol Artisan? No povedzte, nie je náš maličký rozkošný. Priveľmi ho rozmaznávame. Robí si, čo chce. Sú predsa isté hranice, ktoré... Ale Leon, veď ešte dieťa. A je taký krásny. Prišiel ďalší list od kráľa Filipa. Čo chce? Stále to isté. Ponúka nám spojenectvo. Je to už piatý list. Možno by sme mohli... S tým jeho smiešným kráľovstvom? Filip je blázon. Blázon! Dvor má plný alchymistov, učencov, filozofov. Ale kde zostala krása? Len krása môže urobiť človeka šťastný. Tak ako vaša krása urobila nekonečne šťastným mňa, moja drahá. Vy mu neviete zabudnúť, že ste kedysi boli sokovia, pravda?
Je to už 10 rokov, Leon. A napokon vybrala som si vás. Pretože som sa vám viac páčil? Pretože som vás milovala, Leon. A stále vás milujem. Ja nemám Filipa rád. Ani tie jeho táraniny. No. Vraj, nepekný človek môže byť šťastný, keď jeho srdce pozná lásku a dobrotu. Hlúposti. Čo iné ako krása môže naplniť dušu človeka láskou. Len krása je skutočná a večná hodnota. Pozýva ma na návštevu svojho kráľovstva. Možno by bolo rozumné pozvanie prijať. V našom záujme. Predsa len sme susedia a večné spory. Zvážime, čo by bolo najlepšie. Jedz, Tomáško, jedz. Stará mama, čo sa stalo? Nič. Určite sa stalo. Odkedy si sa vrátila zo zámku, nič nevravíš. A plakala si, videl som. Len pekne jedz. Zakázali mi vstup do kráľovniných komnát. Ale prečo? Lebo som už vraj stará a škaredá. To nie je pravda, nie si ani stará, ani škaredá. Mám už svoje roky, Tomáško. A vieš, aký je zákon? Okolo ich veličenstiev smú byť iba mladí a krásni ľudia. Ale to nie je spravodlivé. Ja viem. Ale my dvaja to nezmeníme. A ty sa s tým netráp. Nejako sa už pretočieme. Keby žila tvoja mama, všetko by išlo ľahšie. Bola nielen krásna, ale aj dobrá. Prečo osud vždy udrie tých najslabších? Už ťa mám. To bež, Tobi, bež.
Rozhodol som sa prijať Filipovo pozvanie. To je rozumné. Nechcem ho uraziť. A napokon som zvedavý, ako to tam u nich vyzerá. Potom pozvem Filipa k nám na slávnosť krásy. Nech sa na vlastné oči presvedčí, akí sú ľudia u nás šťastní. Artisan, večera. Aj ty raz budeš kráľom. A nie len najkrajším, ale aj najmocnejším. Preto musíš veľa jesť. Ty si chorý. Len tak horíš. Dieťatko moje. Lekárov! Rýchlo! Áno, veličenstvo. Zavolajte lekárov! Ustúpte! Rýchlo! Z cesty! Z cesty! To vyzerá na akútny zápal. Mýlite sa, kolega. Pozrite sa na zreničky. Ja hovorím, jednoznačná infekcia. Myslíte? Ja by som povedal... mums. O, čo už vy viete o mumse? Jasný prípad a alergie. Prosím, alergie? Áno, alergie. Väčšiu hlúposť ste už nemohli povedať. To je jednoznačný mumps. Ja hovorím zápal. Ja hovorím mumps. Alergia. Zápal. Tak už dosť. Alergia. Môžete mi láskavo povedať, čo je môj musinovi? Nuž, to je ťažko jednoznačne určiť, vaše veličenstvo. Môže to byť to... Ale i ono? Áno. Bolo by treba dať urobiť ďalšie skúšky. Tak. Nech idú preč. Pošli ich všetkých preč. Mamička. Tu som, miláčik. To prejde. Zasa bude dobré. Uvidíš. Neschopní hlupáci! Všetkých ich vyženiem. Do jedného. Okamžite mi privedieš k Artisanovi nových lekárov. A týchto babrákov nechcem na zámku ani vidieť. Iných, žiaľ, veličenstvo, nemáme. Ako to nemáme? Tí, ktorí nesplňali podmienky, odišli. Buď boli starí, alebo škaredí. Zákon vášho veličenstva predsa nedovoľuje, aby... Ja kašlem na zákon. Potrebujem lekárov, ktorí dokážu vyliečiť môjho syna. Aj keby si ich mal vyhrabať spod zeme. Ako je s malým? Práve zaspal. Ale cíti sa už oveľa lepšie. Aj ho ručka akoby poľavila. Chvála Bohu. Hádam, to predsa nebude nič vážneho. Deťom raz, dva vyskočí horúčka. Anuša priznala, že popoludní vliezol Artisan do jazierka. Hlupáčik. Vraj chcel pre mňa uloviť zlatú rybku. Uvažoval som o tom, či by som predsa nemal odložiť návštevu Filipovho kráľovstva. Mal by som odísť zajtra ráno. A keby sa Artisanovi predsa len príťažilo. Len choď. A nerob si starosti. O deň, o dva už bude Artisan skackať ako sikorka. Ah!
Dobré ráno, mamička. Som strašne hladný. Bože môj. Dnes pochrúmem aj taniere. Uvidíš. To nie je možné. Prečo nie? Veď mi už nič nie je. Čo im to toľko trvá, keď chcem jesť? Zmizni. Ale ja chcem jesť. Čo to robíš? Hlúpaňa, okamžite prinies druhé raňajky. To odpraceš neskôr. Ak nikomu povieš čo len jediné slovko, choď už. Čo sa jej stalo, mamička? Bola taká čudná. Ľahni si. Artisán. Prečo? Veď som už zdravý. Ani hrdlo ma nebolí. Si ešte zoslabnutý, musíš ležať. Nechceš predsa znovu ochorieť? Som zvedavý, koľko to tej nešike potrvá. Nezaťahuj, vonku je tak pekne. Prudké svetlo by ti mohlo uškodiť. A kde je ocko? Príde ma pozrieť? Odišiel. Na návštevu Filipovho kráľovstva. Vráti sa až o niekoľko dní. Ale keď si ochorel, chcel návštevu odložiť. Keď sa raz niečo slúbi. Má sa to aj dodržať. Prečo ho dávaš dolu? Bolo prasknuté. Mohlo by ťa poraniť. Teda? Je to záhada, jasnosť. Ani jeden z nás sa ešte s dačím takým nestretol. Princ je očividne celkom zdravý. Ani jediný príznak choroby až na... Akoby jemná pokožka jeho výsosti odrazu zostarla o niekoľko desiatok rokov. No nedokážeme si to vysvetliť. No, preštudovali sme všetky knihy, vaše veličenstvo, ale aj najväčšie kapacity o dačom takom mlčia. Nikde ani jediná zmienka. Najlepšie bude počkať. Možno sa to časom samé... Dokedy? O 2 týždne má princ narodeniny. To sa má takto ukázať na slávnosti krásy. Aby sa mu všetci smiali. A čo, keby sme dali vyhlásiť, že dostane najvyššiu odmenu ten, čo... Nie. Nikto sa nesmie dozvedieť, aké nešťastie postihlo nášho syna. A celú krajinu. Aspoň zatiaľ nie. A zakazujem, aby o princovej chorobe ktokoľvek rozprával. Pod prísnym trestom. Dajte odstrániť do zámku všetky zrkadlá. Artisan nesmie vidieť svoju tvár. Nechcem, aby trpela aj on. Počkáme, kým sa nevráti kráľ. Srdiečko moje. Keby si ho videla, mamička, aký bol smiešný, keď sa rozpleštil. Artisan. Také veci sa nerobia. Veď to bol len žart. Udral si sa? Trošku. Koleno. To nič, vaša jasnosť. To som nechcel, naozaj. Počkaj. To preca nie som ja. To nie som ja. Mamička, povedz, však to nie som ja. Artisan.
Tisán. Nepláč. Chlapček môj. Všetci lekári vravia, že to prejde. Len musíme byť trpezliví. Prečo si mi to nepovedala? Na čo by si sa zbytočne trápil? Hlavná vec, že si zdravý. Na inom predsa nezáleží. Ako to nezáleží? Som predsa škaredý, škaredý! Škaredý! Prečo som radšej nezomrel? Tak nesmieš hovoriť, Artisan, počuješ? Nesmieš. Jaj. Tak ma tie kríže bolia. Ani v noci spať nemôžem. Jaj, nie si zvyknutá na takúto robotu. To je iné ako vetrať kráľovské periny. Čo do nej zapáraš? Dosť má chudera svojich starostí. Nie je jej ľahko. Odkopnú človeka po 30 rokoch služby. Pre nič za nič. Len pre pár vrások. Ako by ich krása bola večná. No, veď sa už kadečo povráva. A čo? Čože sa to povráva? No, nemala by som. Mám to iba tak z druhej ruky. Veď nenapínaj, keď si nahryzlá. Tohto roku vraj oslavy princových narodenín nebudú. Ale netáraj, boli každý rok, budú aj tento. Pochybujem, že by sa chceli v kráľovstve krásy píšiť s ohaveným princom. Vraj je už celkom zdravý. Je i nie je. A tu už ako? Môj švagor dodáva zeleninu pre zámockú kuchyňu. On mi vravel. Princa vraj držia zatvoreného v jeho komnate a nikto k nemu nesmie. Ale tí, čo ho videli, vravia, že vyzerá ako zošuverené jablko. Hrôza pozrieť a nikto nevie, čo mu je. Úbohý chlapec. Tak veru. Tak teda aj na nich prišlo. Je ešte spravodlivosť na tomto svete. Preboha, ako tak môžeš? A oni mohli? Áno? A to dieťa má trpieť za hlúposť rodičov. Pozrieť, ako smiešne si čistí pierka. Keď som bola taká ako ty, tiež som mala papagája. Volala sa Fifi. Učila som ho rozprávať. A vieš, že sa aj naučil? A o čom ste sa zhovárali? No, pozhovárať sa s ním veľmi nedalo. Naučil sa akurát tak pekne pozdraviť. Vždy, keď ma uvidel, začal škriekať. Dobrý deň, dobrý deň. Ako usilovne sa čistí. Nevynechaj jediné pierko, len aby bol... krásny. To si chcela povedať, však. Nie. Chcela som povedať... čistý. Je usilovný, lebo chce byť čistý. Aj on vie, že iba krásnych majú ľudia naozaj radi. Mamička, môže ma niekto ľúbiť takého, aký som? Pre mňa si môj najdrahší synáčik. Rovnako ako si bol predtým. Vari, môže nejaká vráska na tvojej tváričke na tom voľačo zmeniť? A čo ostatní? Na nich nezáleží. Vaša jasnosť! Vaša jasnosť! Kde ste sa nám schovali? Vaša jasnosť!
Si tu sám? Myslel som, že zasa niekedy prídeš k potoku. Bol som dlho chorý. Aha. Mohol by si teraz? Keby si zohnal papier, naučil by som ťa. Fíha! A to sa ti čo stalo? Nič. Nestaraj sa. Vyzerá to smiešne. Ako sušená slivka. Keby si videl, ako som vyzeral minulú jeseň ja, keď som mal kiahne. Všade sa má výrážka. Aj mi po nich ostali jazvičky. Aha, tuto. A to je nič. Jedného môjho kamaráta, keď bol ešte malý, dohryzol strašne pes. Odvtedy má hubu takto nakrivo. A ty sa s ním kamarátiš? No a, je s ním sranda. Stále vymýšľa voľaké somariny. Aj keď vyzerá, no... U nás sa to tak neberie. Tak čo, ideš k potoku? Ja nemôžem zo zámku. Nikto ma nesmie vidieť. Takéhoto. Vaša jasnosť, no tak sa nám ukážte. Kde ste? Už ma zasa hľadajú. To musí byť riadna otrava. Možno potom, keď vyzdraviem. A to bude kedy? To nikto nevie. No tak princ! No tak! No tak! Kde ste? Stará mama! Stará mama! No konečne, kde si bol tak dlho? Už som si myslela, že neprídeš. Sľúbil si, že mi nanosíš vodu. Videl som princa! Tomáš, neklam. Vieš, že sa to nesmie? Kde by si ty už mohol vidieť princa? Naozaj, stará mama. V zámockej záhrade. Poznám tam aj tajnú cestičku. Keby si vedela, ako teraz vyzerá. Počkaj. Naozaj si ho videl? Celú tvár má takú zhúžvanú, pokrčenú. Stará mama, čo myslíš? Môže ešte niekedy vyzdravieť. Ako to mám vedieť? Určite má tých najlepších lekárov, akých sme si my nikdy nemohli dovoliť. Ale ty vraj nič nevedia. To nie je naša vec, Tomáško. Na zámku nech si robia, čo chcú. Choď, zober vedro a dones vody. Drží ho zatvoreného v zámku, len aby ho nikto nevidel. On preto za to nemôže, ako vyzerá. Stará mama, ty by si mu nevedela pomôcť. Ja? Ako si na to prišiel? No, keď bola mamička chorá, nosila si jej z lesa byliny. Od nejakého pustovníka vravela si. Aj tak nepomohli. A viac by som tam nešla. Už len tá cesta, Bože môj. A keby som ochorol ja? Prestaň už. Prestaň a choď po tú vodu. Okamžite sa vráť! Nechajte ma! Musím za kráľovnou, pustite ma! Odpustite, veličenstvo. Nedala sa zadržať. Zavolám stráž. Nechaj ma! Počkaj. Čo chceš? Ja... musím s vami hovoriť, veličenstvo. Vrav?
Pred nimi nie. Pošlite ich preč. To, čo vám chcem povedať, môžete počuť iba vy. Prosím. Ako chcete. Stoj! A vy choďte. Všetci. Pamätám sa ešte na teba. Slúžila si v paláci. Áno. Kým som bola mladá a krásna. Ale mladosť a krása odišli. Prišla si prosiť o prácu? Nie. Nie, veličenstvo, ja poznám zákony tohto kráľovstva. Mám už na tvári priveľa vrások však. Tak prečo si tu? A ja som mala dieťa, veličenstvo. Dcérku krásnu ako obrázok. Zomrela pred niekoľkými rokmi. Takže viem, čo je to bolesť matky. Ale keby nie môjho vnuka, tak za vami neprídem. Veličenstvo. Poznám muža, ktorý by mohol pomôcť vášmu synovi. Poďte, veličenstvo, poďte. Vydržte, veličenstvo. Už je to len kúsok. Odpusť, že ťa rušíme, ale... Čakal som, že prídete za mnou. Vaša jasnosť. Ale ja nie som... Poznám vás. Aj keď máte na sebe obyčajné šaty. Nemusíte sa ma báť. Je to len naša vec. Jej... A moja. Prišla som, lebo... Viem, viem. Sem tam sa mi čosi dostane do uší. Povedali mi, že dokážeš liečiť. Ako čo? A ako koho? Pomáham ľuďom, ktorí potrebujú moje vedomosti. Záleží iba na tom, či im môžu zaplatiť. Ach.
Stačí? Zlato, diamanty. Možno sú to naozaj krásne veci. Ale na čo by mi boli tieto haraburdy? Nepochopili ste ma. Cena je pre každého iná. Niekto mi zaplatí úsmevom, niekto zas láskavým slovom, iný dobrým skutkom. Pre vás je najcennejšia krása. Pravda. Alebo to už neplatí? Prečo sa mi posmievaš? Aj mne sa smiali všetci tí navoňaní, vyfintení doktoríci, keď som musel odísť zo zámku, pretože sa niekomu hnusila moja tvár. Ale to už bolo dávno. A takých ako ja boli desiatky. Teraz pomáham ľuďom, ktorí potrebujú moju pomoc. A snažím sa to robiť ako najlepšie viem. Tu nikomu neprekáža, ako vyzerám. Dám ti všetko, čo budeš chcieť. Je naozaj krásna. Najkrajšia tvár v celom kráľovstve. Obdivovaná, zbožňovaná. Chránená ako najväčšie bohatstvo. Tak čo teda chceš za tvár môjho syna? Toto. Chápem, že nechcete. Čakal som to. Čo by potom uctievali vaši poddaní? Čomu by sa klaňali? Čo s vašimi zákonmi? Čo s honosnými slávnosťami? Stovkami poučiek o večnosti krásy, ktoré vtlkáte do hlav svojich poddaných ako jedinú pravdu? To všetko hodíte za hlavu? Je to pre vás priveľká cena. I za šťastie vášho jediného syna. Som ochotná ju zaplatiť. Dobre. Je to vaša voľba. Tu je masť. Ňou natriete tvár vášho syna. Ste si istá, že to naozaj chcete? Od tejto chvíle sa zmení celý váš život. Okúsite na vlastnej koži, aké to je, keď sa ľudia od vás odvracajú, keď sa stanete vyvrheľom vo svete, kde sa hodnota človeka meria iba telesnou krásou. Ja som to zažil. Viem. Poznám to. Ste rozhodnutá toto všetko podstúpiť? Ešte je čas si to všetko rozmyslieť. Nikto sa nedozvie, že ste tu boli. A čo váš muž? Myslíte, že to pochopí? Čo keď navždy stratíte svoje šťastie? Neviem. Bude záležať iba od neho. Ako sa rozhodne. Mýlil som sa vo vás. Odpustite. Nikdy by som nepovedal, že budete mať toľko sily.
to by ho... Dobre. Radšej, keby ste mi ho pomohli nájsť. Toby, kde si? Tam je, chyťte ho. Toby! Dobré ráno, mamička. Toby! Vždy, keď ju vidím, až ma tak zamrazí. Chodí po zámku ako duch. Ani sa neusmeje. No a ten závoj stále ho má na tvári. A jedáva len vo svojej izbe. Vraj k sebe nepúšťa žiadnu komornú. Oblieka sa aj češe sama. Sama? Pomáha je len tá stará ženská. Kto vie, čo je za tým? To všetko odvtedy, ako vyzdravil princ, zmenila sa. Možno zložila taký sľub. Zvďaky sa chlapcovo vyliečenie. Byť ňou práve preto by som sa radovala zo života. Ani sa utiahla ako dáka mníška. Artisán! Ocko! Chlapček môj. Áno. Krasava. Čakal som, že ma prídeš privítať, ako sa na manželku patrí. Stalo sa ti niečo? Iba sa dnes necítim dobre. A vonku tak páli slnko. Tá chvíľa by ti, hádam, neublížila. A kde máš komorné a dvorné dámy? Ako bolo u Filipa? Rozprávaj. Veľa vecí ma prekvapilo, Krasava. Filip mi poukazoval celé svoje kráľovstvo. Ale nielen palác, ale aj chalupy a dediny. Musím priznať, že ho majú ľudia naozaj veľmi radi. Ako by bol jedným z nich. Až tam som si uvedomil, ako málo poznám svoje vlastné kráľovstvo. Ešte tak palác a dvoranou. Ale čo viem o tom, ako žijú naši poddaní? Nič. Nič! Iste si unavený. Cesta musela byť úmorná. Vieš, čomu nerozumiem, Krasava? Vo Filipovom kráľovstve som videl toľko škaredých ľudí. Zhrbených starcov, znetvorených mrzákov, učencov, filozofov. Ale nikomu ako keby to neprekážalo. Všetci sa venovali svojej vlastnej práci. A ja som mal pocit, Krasava, že tí ľudia sú šťastní.
Áno, krasava. Šťastný. Ja viem, že je to hlúposť. Ako môže byť škaredý človek šťastný? A prečo? Prenasleduje ma to ako tieň. Čo ak je na svete čosi vznešenejšie ako krása? Nerozumiem tomu. Nerozumiem, krasava. Čo sa ti stalo, krasava? Čo to máš s tvárou? To je príšerné. Príšerné. Leon, prosím ťa. Nie, nie. To preto nemôžeš byť ty. Nie. To nie je moja žena. Leon. To nie je pravda. Nie, nie. To nemôže byť pravda. Krasava. Vaše veličenstvo. Dajte mi pokoj. Ja nechcem nikoho ani len vidieť. Dajte mi všetci pokoj. Koď je už pripravený, veličenstvo. Aneť. Viete, kone sú netrpezlivé. To tá búrka. Áno. Stalo. To nič, Artisan. Ukáž. Nie, nepozeraj sa na mňa. Nechcem ti zostať v pamäti takáto. Ty niekam odchádzaš? Áno, dieťatko moje. Musím. Možno nadlho, možno... Možno navždy, neviem. Ale ty už si veľký. Pochopíš to. Ale prečo? Prečo musíš odísť? Nechcem, aby mal otecko kvôli mne starosti, vieš? Kráľovstvo krásy predsa nemôže mať takúto škaredú kráľovnu. Veď ja som bol škaredý a nemusel som odísť. To je niečo iné. Buď poslušný, Artisan. Raz z teba bude krásny a mocný kráľ. Nie! Ja ťa nikam nepustím, mamička. Nesmieš odísť. Budem sa o teba starať.
Aj ty si sa starala, keď som bol chorý. Ale ja musím, synček. Kvôli oteckovi, kvôli tebe. Tak potom pôjdem s tebou. Nepustím ťa samú. To nejde, Artisan. O 2 dni budeš mať narodeniny. Celé kráľovstvo ťa bude chcieť vidieť na slávnosti krásy. Nenávidím ju. Nenávidím tú odpornú slávnosť. Protiví sa mi to. Chcem ísť preč. S tebou. Chcem. Vypariť. Niekto ich musel vidieť vychádzať. Nie. Dám 1000 toliarov tomu, kto ich nájde. Ty vieš, kde sú, pravda? Viem. Odišla. Ale kam? Kam? Kde mám ženu a syna? Vrav! Odišli tam, kde neplatia vaše nezmyselné zákony. Toto nechala pre vás. Možno pochopíte. Ale ako mohla? Mala čakať, kým ju odtiaľto vyženiete? Zastavte ten cirkus. A nech idú všetci spať. A ja vám porozprávam, čo sa tu udialo, kým ste boli preč. Netvor! Čo si to urobil mojej žene? Neujdeš mi! Musíš krásne pomôcť. Musíš jej vrátiť krásu. Mari už nie je tou, čo bola. Škarda je menej hodná tvojej lásky. Nie, ale nezaslúži si, aby takto trpela. A tí, ktorých z tvojej krajiny vyhnali nezmyselné zákony, si to zaslúžili. Chceš sa pomstiť, ale prečo jej? Ona za nič nemôže. To ja som bol zaslepený. Ja som uveril tej pozlátke, že iba krása môže urobiť človeka šťastným. Zmiluj sa nad ňou, prosím ťa. Nie je v mojich silách vrátiť tvojej žene krásu. Musí preto existovať nejaká možnosť. Musí. Je v tvojich rukách. Ak budeš mať do síl. Ona už svoju obeť priniesla. Teraz si na rade ty. Poď. Thank you.
Mamička! Naozaj tam musím. Možno je to takto posledný raz. A neboj sa. Ocko zavolal šašov, žonglérov. Určite sa dnes nudiť nebudeš. Si hotová? Všetci už čakajú. A vieš, ako sa hovorí, presnosť je výsada kráľov. Nemôžem tam ísť. Odpusť. Ste obaja taký krásny. A ja cítila by som sa medzi vami ako mrzák. Nechcem, aby si sa za mňa hanbil. Krasava. Nemôžeš predsa naveky zostať zavretá za múrmi paláca. Musíš žiť tak, ako si žila predtým. Prosím ťa. Vždy si bola silná. Silnejšia ako ja. Aj teraz musíš nájsť odvahu a ísť von. Mamička, bez teba tam nepôjdem ani ja. Nepôjdem. Pôjdeme. Všetci spolu. Aký je princ krásny. Hotový anielik. No, to bolo reči, vraj zohavený. Ja už ničomu neverím. Ľudia toho natárajú. No, ale no. Pravda, že... Ale prečo má kráľovna závoj? No? Možno nová móda. Móda, nemóda. Chcem vidieť kráľovnu. Na to sme sem prišli. Pravda, že chceme vidieť krásavu. Či je krajšia ako moja stará? Chceme vidieť kráľovnu. Dolu závoj! Tak toto je tá ospievaná krása. Vyzerá ako zošúverená slivka. Všetká čest mojej starej. Dobrý nevoľnosť, pekný, máme kráľovnú škratu. Odviedli nás. Tak je. Zákony platia iba pre nás a sami si robia, čo chcú. Tak je. Tak je. Ujúcejte sa mi to Počkajte! Ona nie je vinná. To ja som uveril tej veľkej lži, že krása je to jediné, prečo sa oplatí žiť. Že je tou jedinou a trvalou hodnotou. A v mene tohto klamstva som mnohým z vás ublížil. Prosím vás, odpustite mi to. Za svoju hlúposť som ochotný zaplatiť. Toto je moja žena,
a môj syn. Moja rodina. A ja dnes viem, že nie je, že nemôže byť na svete nič silnejšie, ako je naša láska. Možno sa vám teraz zdá kráľovná škaredá, ale pre mňa je krásna. Pretože je to moja žena a matka môjho syna. A pretože ju milujem. Pre jej srdce, pre jej odvahu, pre jej lásku, ktorú mi darovala. Je pre mňa tou najkrajšou ženou na svete. A teraz už môžeme privítať Filipa v našom kráľovstve. Myslím, že sa nemáme za čo hambiť. Stará mama, čo to bolo? Zázrak lásky. Thank you.